Ahojte priatelia, Vianoce nám klopú na dvere a preto sme sa spolu s Kauflandom a dobrým jedlom rozhodli, že vám pripravíme plnené perníčky v mojej Miňovej škole pečenia. Takže poďme na to. Priatelia, ideme sa pustiť teda do prípravy perníčkov. Ako prvé si odvážime práškový cukor, do ktorého pridáme škoricu, polievkovú lyžicu škorice, polievkovú lyžicu perníkového korenia a sódu bikarbónu, pretože to kyslé alebo ten med nám aktivuje tú sódu a vtedy to lepšie rastie. Troška premiešame. Pridáme 4 celé vajíčka. A dáme aj citrónovú kvoru nastruhanú z citróna, ktorý sme si predtým umyli. A dáme to do mixéra a nešľaháme to, nemiesíme, ale dáme si takúto lopatku a budeme to miešať. Myslím, že to máme vymiešané. Pozrite sa, jak sa nám to zväčšilo objem. Takto, keď to bude vyzerať, tak to bude super. Ešte, aby som nezabudol, netreba dávať veľa sódy bikarbóny do cesta, pretože potom tie perničky budú mať chuť po čpavku. Oni sa vám potom rýchlo nafúknú a rýchlo aj splasnú. Zase, keď dáte málo, tak vám zostanú tvrdé a nízke. Čiže keď sa vám stane, že to dáte veľa tej sódy, treba ešte aspoň polku cesta dorobiť a zamiešať do toho. A keď náhodou sa vám bude zdať, že je málo tej sódy bikarbóny, tak len v troške vody alebo mlieka rozmiešať a pridieť do cesta a zapracovať. Teraz si do tohto cesta pridáme med, ktorý si odvážime. Troška zapracujeme a potom tam pridáme múku. Med máme zapracovaný. A teraz pridáme múku. Ale pozor, nepridáme celú múku. Do tohto receptu ide 600 g múky, ale dnes alebo teraz tam pridáme len 420 g. Vždy pridávajte postupne, pretože aj hustota toho cesta závisí od tej múky. Samozrejme múku preosievame a pridáme do tejto hmoty. Ja som od malička miloval perničky, medovníčky. To bolo možno také prvé, čo som so starkou pekával na Vianoce. Ona mi vždy urobila také šablóny koníkov a sestrnicám som pekával bábiky. A takto zapracované cesto necháme odležať jednu noc v chladničke. Čiže s ním hneď nepracujeme. Niekedy medovníkári robievali svoje cesta na tie medovníky a perničky aj rok dopredu. Čím dlhšie to cesto stojí, tým viac sa uvoľňuje ten lepok a všetky tie chutie, koreniny, oni sa vám tak prepoja a medovničky sú potom také voňavejšie a chutnejšie. Takéto kvázi polcesto dáme do chladničky minimálne na tých 8 hodín. Ja si to robím vám večer, na druhý deň robím vám potom ďalej s tým cestom. Takže do takto odleženého cesta pridáme zvyšok múky. Múku sme zapracovali, ale vidíte, ešte troška to cesto rečie, tak tam ešte troška múky pridáme, ale to cesto si teraz vyberieme a dáme si to na dosku, kde vlastne to cesto už dokončíme, spracujeme, vyvalkáme a budeme vykrajovať. Vidíte, sami vidíte, že to cesto je ešte riedke. Väčšinou, keď pečiem doma, či už perničky, medovničky alebo aj nejaké keksové cesto, tak vždy si vykrojím 2-3 kúsky a dám upiecť do rúry, že ako sa mi to vlastne to cesto chová, či ešte pridám múku alebo nie, či sa rozlievajú. Vlastne také skúškové kúsky si robím. A podľa toho uvidíte. A teraz si idem rozvalkať cesto. Na tieto perničky valkám na hrúbku približne 4 až 5 mm, pretože nesmú byť ani príliš tenké, ale zase ani príliš hrubé. Myslím si, že je to v poriadku. A ideme si vykrajovať podľa svojho uváženia, čo máte radi. A vždy, keď vykrajujete, tak si spravíte takúto kvopku z múky a tie formičky, vykrajovačky, takto pekne namočte a bude sa vám to lepšie
vykrajovať a bude sa vám tak pekne vypadávať. A vždy sa snažte tak blízko seba vykrajovať, aby ste nemali veľa odpadu, lebo potom, keď to zmiesíte, znova tam pripracujete múku a to cesto už potom bude také tukšie a tie perničky budú také neveľmi dobré. Už z toho posledného cesta zvyčajne, keď mi zostane taký kúsok, tak z toho už ani moc nerobím nič, pretože tie perníky by už boli veľmi tvrdé, lebo tým, že tam stále zapracovávate tú múku. Tak, máme vykrojené, rúdu máme predhriatú na 200 stupňov a teraz ideme s perníkami do rúry. Pečieme tých 8 až 9 minút. 7, 8, 9, podľa toho, ako máte rúru. Takže treba dávať na ne pozor. Prvé 2-3 minútky neotvárajte rúru. Voilà, môžeme čakať. Tak a poďme sa pozrieť, či sa nám perničky upiekli. A už ich máme hotové. Pozrite sa, aké sú krásne. Super. Necháme ich vychladnúť. A pokiaľ nám budú chladnúť, tak si spravíme náplň. Náplň pozostáva zo slivkového lekváru. Samozrejme z rumu. Môžete dať rum alebo teplú vodu. Keby ste dali samotný slivkový lekvár, tak on je dosť taký hustý. A tie perničky by nemuseli byť také mäkké. A ideme sa pustiť do plnenia perničkou. Plnku máme hotovú. Zoberieme si cukrárske vrecko. A asi takúto špičku. Keď nemáte takú špičku, stačí troška z toho vrecka odstrihnúť a plniť. Nemusí sa s tým nejak veľmi hrajkať. Takto pekne. A perničky máme naplnené. Takto naplnené perničky ja dávam do nejakej papierovej krabici alebo do umelohmotnej krabici. Zabalím do fólie a nechám do druhého dňa odpočívať. Záleží na vás, takisto ako chcete polevu. Buď klasiku z čokolády tmavej, alebo máme takúto zelenú polevu. Dostať kúpiť aj bielu polevu. Iba to túto polevu väčšinou iba roztopím a pridám tam troška buď oleja alebo stúženého tuku. Záleží na vás. Takisto čokoládu. Roztopíme vo vodnom kúpeli a pridáme tam troška stúženého tuku alebo oleja. Už máme takúto krásnu polevu spravenú. A teraz tam budeme namáčať tieto perničky. Perničky sú namočené a ľubovoľne si ich môžete zdobiť. Je tu len takéto hviezdičky, tak buď hviezdičkami, alebo môžete svetlou alebo takouto zelenou čokoládou postriekať, pofrkať. Fakt, čo máte doma, tam môžete dať. Je to na vašej fantázii. A perničky sú hotové. Tak priatelia, čo myslíte? Podarili sa nám perničky? Myslím, že áno. Vianoce sa môžu začať. Dúfam, že vám budú chutiť tak, ako chutia mne. Dobrú chuť vám praje Kaufland, dobré jedlo a samozrejme ja. Ale neprajeme vám len dobrú chuť, ale aj šťastné, veselé, voňavé a chutné Vianoce.